poslanie a tento vzácny dar je od Boha. Aj to poslanie je Božie poslanie. Dnes skladám doživotné sľuby v misijnej kongregácii Služobníc Ducha Svätého a som veľmi šťastná, pretože cítim, že Boh ma povolal do tejto kongregácie slúžiť druhým, a hlavne tým najchudobnejším a tým, ktorí to najviac potrebujú. Tým, že naša kongregácia je medzinárodná, tak mi veľmi otvoril oči a hlavne srdce na to, aký je Boh. Že je to niekto veľmi úžasný, ktorého môžem objavovať celý život. Ja som bola ako juniorka 3 roky v Argentíne, pretože som si poprosila o misijnú skúsenosť v inej krajine. Chcela som v Latinskej Amerike a vybrali mi Argentínu. Tam som vlastne pôsobila na 2 miestach. Na jednom som pôsobila so ženami a s deťmi a na druhom som učila v našej škole a vo farnosti pripravovala katechetov a mladých na birmovku. Doživotné sľuby v misijnej kongregácii Služobníc Ducha Svätého chce zložiť sestra Veronika Bernadette, Veronika Križáková. Som ochotná. Sestra, čomu si ochotná? Chcem nasledovať Krista v misijnej kongregácii Služobníc Ducha Svätého a až do konca života jej byť k dispozícii misionárskej službe cirkvi. Chceš pomocou milosti Ducha Svätého dať svoj život veľkodušne k dispozícii misionárskej službe cirkvi? Chcem. Nech Boh, ktorý v tebe začal dobré dielo, ho aj dokončí. Amen. Svätý trojjediný Bože, povolal si ma, aby som ťa oslavovala v spoločenstve života a poslania s Ježišom Kristom. Naplnená láskou a vďačnosťou odpovedám na Tvoje volanie. Odovzdávam sa Ti so všetkým, čím som a čo mám. Nechcem hľadať pozemské majetky ani ľudské zväzky a moc tohto sveta, ale jedine Tvoju vôľu a Tebe chcem ponechať, ako Ty rozhodneš o mne. Priviedol si ma do misijnej kongregácie Služobníc Ducha Svätého. Som ochotná zúčastniť sa na poslaní tejto kongregácie a ohlasovať evanjelium slovom, skutkom a svedectvom života. V dôvere vo vernosť Tvojho vedenia a milosti odovzdávam sa Ti úplne. Ja, sestra Veronika Bernadette, Veronika Križáková, sľubujem Tebe, Svätý trojjediný Bože, navždy čistotu, chudobu a poslušnosť v misijnej kongregácii Služobníc Ducha Svätého podľa jej konštitúcii. Skladám tieto sľuby pred Vami, sestra Augustína Ľudmila Rajtárová, ako pred zástupkyňou generálnej predstavenej
a v prítomnosti našej komunity. Všemohúci, večný Bože, spoj moju oddanosť s obetou Ježiša Krista a naplň ma Tvojím duchom. Daj mi silu kráčať po Tvojich cestách ako Mária, v živej viere, v slúžacej láske a v neochvejnej dôvere. Prenikni ma Tvojou láskou a pomáhaj mi plniť vo všetkom Tvoju vôľu a nasadiť svoj život do služby ľudí. Bože, dokončí, čo si vo mne začal a urob ma schopnou žiť svoje sľuby deň čo deň v sile a v radosti Ducha Svätého. Amen. Nechceme dare chleba i vína, pokorné srdce i nás opala. Hej, hej, vrnovi k sobie, slúžeš, môj Pane, Tobie. Hej, hej, vrnovi k sobie, slúžeš, môj Pane, Tobie. odovzdávam Tvoje prvé misijné určenie pre régiu Dolínia. S vďačnosťou Bohu a kongregácii prijímam toto poslanie. Para que me
Ja som učiteľka matematiky a nemčiny a študovala som aj teológiu. Teraz po zložení doživotných večných sľubov najskôr by som si chcela oddychnúť s mojou rodinou a potom pôjdem na nové pôsobisko, ktorým je Bolívia.